z Trnavy, z Malého Ríma. A toto je pán, nech sa vám predstaví sám a nech vám povie, čo zažil. Normálne, prestane sa hanbiť. Ja som pán, ktorý zažil niečo, Je lepší málo ťa aj vidieť. čo neviem nejako vysvetliť, viem to nejako vysvetliť, ale jednoducho neopakovateľný a zvláštny zážitok. Skús povedať vyššie. Nie ja, ty povedz, čo si cítil, približnú situáciu, že Tak situácií bolo od viac. rána, dočkať od rána, prečo si mi zavolala, trebárs, odtedy začni. A to by som musel zase začať ešte aj to predtým, čo bolo. Nie, To to ideme ku stretnutie, že konkrétnej. Náhoda, že neexistuje náhoda. Áno, Že, áno. chápeš, že keď som vtedy sme sa mali stretnúť vtedy a vtedy a náhodne sme sa stretli o 20 minút skorej. Áno. A každý chcel povedať možno, že ešte bude meškať, alebo čo, a stretli sme Povedz sa. o tom, ako ťa uriekol diabol. Povedz tu teraz do kamery. Toto je dôležité, na čom sme sa zhodli, že bolo to veľmi Áno, silné toto je urieknutie. A poď to tu do kamery. Približnú Alebo som rád, situáciu. Že aj ty ju trošku podrobíš, aby... Podrobím, aby to ale bolo také povedz, autentické povedz, styl, že to zažili spolu. áno, ja som bol súčasťou, spolu No, že sme to súčasťou, zažili spolu, podal som ti prvú pomoc, ale čo ešte predtým naznačovalo a jak to všetko začalo, lebo to všetko zo všetkých súvisí si myslím. nekomplikujme to, povedz, čo si zažil, keď sme došli dole, a ako to začalo, o čom sme sa rozprávali predtým, či si pamätáš? Pamätám si, jasné, O že čom? všetko si pamätám, ale preto chcem začať ešte do toho prvá, že ak sme sa stretli, Dobre, že sme začnem si ja. zavolali. Ty si zavolal mne, či idem na cigaretu. Ja som cigarety nemal a chcel som cigaretu. Takže či idem, tak zobrali sme po jednom pive, si zobral a Zapali išli sme si, začali sme sa rozprávať. Začali sme sa rozprávať na všelijaké témy, aby to tu bolo. ktoré by bežný človek asi nechápal. My sme ich rozeberali, tak až... Ešte pripomeňme, že ty si v Trnave a v celom okolí známy človek, máš dobrú povesť, si čestný človek. Takto by som to začal, aj tvojimi kamarátmi. Teraz vypovedáš niečo, čo sa nestalo každému. Hej. Ale máš veľa kamarátov, ktorí si ťa vážia a si ochotný teraz pred týmto videom povedať čistú pravdu, čo si zažil. A tí kamaráti ťa v tom podporia. Hej. Takže išli sme dole, dali sme si po pive. Zapalili cigu, začali sme sa pekne rozprávať o všelijakých témach. Zrazu A hlavná téma, čo bola? energie. Energie a programovanie. Programovanie. Ako téma bola o tom, že človek neukradne človeku energiu, ale že sa podrobí silnejšej energie, ktorá preprogramuje tvoju energiu. O tom, že moje telo, tvoje telo si vytvára v každom momente tie trilióny buniek, o čom ja hovorím, vlastnú energiu, ale zatiaľ, čo človek nepochopil, mozog, že je to len dekodér tých energií a 5 zmyslami príjmame 5 miliónov bajtov v jednom okamihu a 10 miliard bajtov je v ťahu, tak nás môžu krásne preprogramovávať na podprahovej úrovni. O tomto sme sa vyprávali spolu. Tak. A následne na to tebe sa niečo stalo. A to už rozprávaj ty. Z normálneho krásneho, jasného krásneho... Po túto. Aby ťa videli, nech ťa spoznajú. Áno, dobrý deň. Zamávaj kamarádom, pozdravíš. Som reálny. No. Reálny. Ale pozdravaj menom nejakých Všetkých kamarátov. ľudí pozdravujem. Strnavy, Robert. Či normálne povečak, ja som Ľuboš Vavrinčík, prezývaný v mágii Harmónia. Robert Daniš. Zdravím ešte raz. Jo. No. Aby si nemysleli, že šíbe len mne, ale že tu mám reálneho človeka, ktorý zažil
zvláštnu vec. A keď sme sa teda pri tom rozhovore tak rozprávali jedno s druhým, mali sme normálne, že peknú tému, normálne počasie, krásne. A Každý sme si dali po desine jednej a ešte sme ju ani nedopili. zrazu išla okolo jedna osoba, Tak, osoba. ktorá sa na mňa pozrela. Ja som na ňu pozrel tiež, bol to nejaký taký zvláštny očný kontakt a vizuálny. Zrazu sme zistili, že na seba stále pozeráme, ale ako nie v láske alebo takto. Len teda tá osoba na mňa pozerala tak zvláštne, že sme sa začali z ničoho nič klepať nohy. Obledol som a keby som to ešte ďalej povedal, Veľmi dobre, obledol pokračuješ. som, celý som sa Tvoje rozviazol, pocity. cítil som tú energiu z jej očí, že na mňa stále pozerá, ale nie, že pozerá, ale skrátka také zvláštny pocit to bol, že aj keď som sa na ňu ja nepozeral, alebo ona na mňa, tak stále sme cítili takúto svoju energiu, že keby mi dávala ani nie, že zlú energiu, ale ako keby ona odo mňa tú svoju moju energiu brala. A ja som bol zrazu nejaký ochudobnený, alebo však čo sa mi, však si povedal ty sám, jak som vypadal. No, mal si farbu jak stará svíčka pred smrťou. A som si to hovoril, že úplne, že necítim sa dobre a A nohy sa ti klepali a bol si v takom stave, že pomaly, no keby tam nebol, tak asi aj padneš dole. No, odpadol by si. No. To môžeš poprieť, že to som tak si to není. veľakrát povedal, že hen ten pohľad, že som sa tak iba kúkol a že ty kokos, že wow. A tá osoba sa A stále to do zdržiavala kamery pozeraj, okolo- do kamery pozerajme. Stále sa zdržiavala okolo nás, nejakých, ja neviem, 20 metrov od nás, alebo tak, ale ten pocit a tá energia bola strašne zvláštna. Ja som stál takto chrbtom a ona tebe, vy ste sa pozerali cez mňa. Hej. Áno. A akože vôbec tam musím ešte podotknúť toto, že není medzi tou osobou a mnou žiadny nenávisť alebo tak, že ani sa osobne nepoznáme, je to kvázi iba len známa osoba, ktorú stretávam bežne na ulici. A úplne, že halus. Není to halus. Nedokázal som to vysvetliť, lebo neviem ani tá osoba, jak sa A volá. teraz si do Myslím, tohoto a- momentu vieš zosúľadiť všetko od tvojho telefonátu až po tento moment. No áno. Že malo to nejaké zvláštne súvislosti. Človek, ktorého si nevidel 10 rokov, zrazu si ho stretol. To poznám takéto prípady, no. To sa mi stalo veľakrát. A pokračujme v tom, No a skončili sme pri tej... že tam bola akási energetická súvislosť medzi vami. Obrovská A negatívna. rozprávaj ďalej. Obrovská negatívna. Zrazu, Postav sa do kamery, keď nehambi som sa. to nevládal, Si tu so mňou, preboha, rozprávaj. už keď som to nevládal, tak neviem, čo nastalo potom. Potom som ty si sám mi povedal, že podaj mi ruku. Áno, podaj A mi dal ruku. si mi energiu. Nedal som ti energiu, len mám určité znalosti, že viem o tom, ako to prechádza. Že ako tie energie sa Skrátka, preprogramovávajú. ja som cítil skrátka jednoducho to, behom 3 minút, nejak držané ruky, úplne strašné a príjemné teplo na ruke, úplne také teplo, že to bolo až také, že žeravé teplo by som povedal, lebo skrátka, neviem to nejak vysvetliť, že skrátka, cítil som to, jak keby, ja neviem, dal si 20 baránov, alebo čo, že má chrípku a zrazu som zdravý. Áno, áno. Že to, čo som mal, jaký stav, alebo také niečo, takú, jak keby aj paranoju by som to nazval, alebo paranoju zmiešanú s niečím imaginárnym, alebo niečím takým energickým polom, že normálne som nedal sa na nohách. Postavil si sa na A černohu. zrazu som sa postavil a povedal som behom 2 minút, ne, že Áno. ideme, Áno. ideme domov. A išli sme domov normálne, zrazu, že, ale to bolo vtedy, keď tá osoba zašla za roh. Zašla za roh preto, lebo som zrušil jej pôsobenie. Vtedy to odpadlo, Áno. ty si to ešte pozoroval, ty si mi to Áno, povedal áno, ja vtedy, som že vás áno, pozoroval. že práve teraz už nemáte očný kontakt, alebo teda tá Áno. energia keby zašla za roh. A vtedy si mi podal tú ruku
a za 3 minúty som povedal, že ideme preč. Že ideme domov normálne, že a dovtedy som bol úplne bledý jak stena, trásil som sa, nevedel som sa na nohách. Odpadol by si. Lenže keby aj došla záchranka, myslíš si, že by ťa zachránili? Však zachránili by ma možno zachránili, ale... Ne, nevedeli by, že to bol energetický Nevedeli to, útok. no. To je to, že Nevedeli by. dali by mi Lebo všetko, toto čo bolo oveľa silnejšie ako obyčajné uhranutie. Obyčajné uhranutie máš, že ideš, niekto ťa uhranie a treba večer to až naskočí. Ale toto bolo okamžite, ty si mne povedal, že sa cítim zle, lebo henta... áno, a hneď na to, áno, že si, ty si povedal, že jak ti brala vo veľkom energiu. Áno. Že si to cítil, ako ti uberala energiu. Hej. A ty si okamžite mal farbu behom jediného okamihu ako sviečka. Ako sviečka, však tebe sa nohy Ja trásli. som uvedomý, ja všetko pamätám. Celý ten stav, lebo som to nechápal, že sa mu deje. Že z ničoho nič. Ja keby, ja neviem, došla nám na... Smrtka z kosu. Alebo smrtka z kosu, no. Ebola je slabé. Bolo aj slabé. Ale aj tak ďakujem za toto, lebo toto je čistá pravda, toto je Robodánik z Trnavy. A vy veľa ľudí ho poznáte. A on teraz vypráva o niečom, čo chcem načať ja. Čo sa tu deje v tejto spoločnosti. Nie, že daj, ty ešte vyprávaj o tom, ako si sa cítil. Treba. Necítil som sa úplne najlepší. Cítil som sa úplne na ono, však. Si to uvedal sám. No, hovorím. Som to vnímal, ešte som si hovoril, aké mám pocity, že čo sa so mnou deje. A prečo sa to so mnou deje? Lebo som to hneď vedel. Odtedy okamžite. Hovorím, že tú osobu nepoznám po mene, stretávame sa na ulici, raz možno za týždeň alebo čo, ale nechápem to. V živote som sa s tým pomaly nevyprával, len keď tak pozdravil možno pohľadom, že dobrý. A to je všetko. No a na urieknutie odteraz veríš určite. Ja verím na to úplne. No a veríš tomu aj, že toto nebolo urieknutie? Veril by si, bol by si schopný po tomto zážitku povedať, že to bolo strašne silné. Bolo to strašne silné. Čo si cítil? Tvoja energia klesala. Cítil som takú bezmocnosť, cítil som takú, jak keď vypustíš dušu na presne. Jak keď vypustíš dušu na ventíle. Ako keby si sa dobrovoľne zdával života. No, že víš, že vyfúčávaš a nevíš zastaviť ten ventíl. A ja som ti ho tým dotykom zastavil. Napríklad teraz máš studenú ruku. To je v pohode, lebo teraz ťa nenapadol Satan. Predtým si mal úplne, že najprv som mal studenú a tú energiu som cítil, že žeravú ruku. Áno, to mal normálne, keďže nepotrebujem, teraz nepotrebujem, lebo teraz si v normálnom stave. Hej. Ale vtedy si bol v inom stave. By som to niekto potreboval. Rozhodne. Potreboval si sa sám preprogramovať. Teraz sme v normálnom stave, ale vtedy Robert bol preprogramovaný. Lebo oni to robia na podprahovej úrovni. Len Robert, chcel som ti tým ukázať, že ako to funguje aj naozaj v reálnom živote. Vieš? Môžem povedať, že nesmiem si tvrdiť, že viem, ale... Prežil si to na vlastnej koži. A určite tam budem vedieť chápať. Čo mi chceš povedať? No, teraz sa takto, ako si sa cítil ty, cíti strašne veľa ľudí. Strašne veľa ľudí. Po celom Slovensku sú ľudia bezmocní. Všade beznádej. Ľudia už prijímajú vojnu, všeličo na podprahovej úrovni. A sú bezmocní. Skáču z okien, hádžu sa pod vlaky. Dehonestácia, všetko to úzko súvisí s politikou. Ale však ty, keď vieš, spoločne jeden prípad. Ty keď vieš, no ale ty keď vieš, že určitá súvislosť politika a psychický stav človeka s tým úzko súvisí a na základe toho, čo si zažil ty, by si vedel posúdiť stav aj ďalších ľudí, ako sa cítia. Že sú bezmocní a takýto. Úplne bezmocný. Národ je oslabovaný. Chápeš? A oslabený. Úplne. Psychicky, energeticky,
zobrali, preprogramovali ľudí doslova, lebo aj ty máš kamarádov a správajú sa za tie 2 roky úplne ináč. Veľa. Jasné, že každý sa vyvíja na inej ceste. To je pravda, presne, ale keď už vieš o tom, aspoň teoreticky, že ako toto dokázali, a spätnou analýzou by si vedel tých ľudí z toho dostať, z toho stavu. Ako ja, keď som ti chytil ruku a zrazu si sa prebral, lebo oni sú naozaj zhypnotizovaní, preprogramovaní energeticky. Sú. A keď ty mne pomôžeš týmto videom, my sme schopní ich zachrániť. Nie len my dvaja, ale všetci ľudia sú schopní sa prebrať. Každý hovorí o prebratí u nich. Treba sa prebrať. Takže pokračujeme v tvojom zážitku, ako to pokračovalo. Rozprávaj. Ešte raz im to povedz, tým ľuďom, aby si im to naozaj povedal, že nehambíš sa, čo sa ti stalo. Nehambí sa, čo sa mi stalo. Tak to povedz do kamery ešte raz. Ešte nejak tak... Ešte úplne nechápeš, nestrebávaš. Ani nie, že nestrebávam, ale jak im to tak lepšie pripomenúť, alebo teda nie pripomenúť, ale skrátka opísať, že ten neopísateľný pocit, chápeš, že jak sa dá opísať niečo, čo si zažil a nevieš to opísať. Jednoducho bola to energia, boli to nejaké vibrácie a jednoducho možno aj psychológia a psychika, alebo neviem čo, že skrátka pozrieš sa na niekoho, ten ti opätuje ten pohľad a zrazu cítiš, jak dva magnety, že úplne, že procipoli, alebo že sa pritahujú, alebo ja neviem, niečo také, že zrazu som cítil, že sedna niečo odchádza. A bola to tá moja energia, zrazu som úplne, ja neviem tam opísať niečo, také som, nikdy som to nezažil, takýto pocit, ale vedel som, že čo sa so mnou deje, ale nevedel som to opísať, že čo sa so mnou deje. Jednoducho podľadovaný kolen, bledosť, zima, tráška, úplne, že som sa opred o stenu, ledva som dýchal, úplne, že a stále, keď som kúkal do zeme, stále som cítil také, že furt, jak naozaj som to prirovnal tej duše na bicykli, že ne, vypustíš ventílek a víš, že tá duša fučí a nevíš to zabrániť, lebo nemáš ruku a nevíš zaramdiť ventílek, zastaviť. Jednoducho som fučal, odchádzala mi tá energia, až pokiaľ nezašla za roh osoba XXX a hovorím, že nepoznáme sa, neviem, kto je to, jednoducho tá energia medzi tým tak prešla, že niečo neopísateľné. Až potom ja som ťa dostal do normálneho stavu. Áno, a zrazu potom sme si podali ruky. Ja som ti podal tú ruku tým kvantovým dotykom, ktorý naozaj existuje, lebo tu máme 5 čakier, 1, 2, 3, 4, 5 a tu je 6. A toto je maličková dráha, meridian maličkovej dráhy, preto ja ho musím držať tak. Je to špeciálny dotyk, ktorý ovládam, naučil som sa ho rokami a preto som mu mohol poskytnúť túto pomoc, lebo ja neviem, či by si nepadol do V tej kolen. chvíli si bol jak nabíjačka, naozaj. Áno. To je jak tá duša, ty si bol jak tá pumpa. Že to, čo ten ventilát A zastavilo to fúkanie. Zastavilo a napumpovalo znovu. Napumpovalo to znovu a zrazu po behom 2 minút, 3, zrazu pomehnal. Ale v skutočnosti som nebol ja pumpa. V skutočnosti si bol pumpa ty. Lebo ja som ti ustalil tie energie, ktoré si tvoje telo vyrába a dostal som ťa do energetického bodu stavu nirvány, kde si sa ukludnil a si sa uvedomil znova späť. Si sa proste preprogramoval znova na ľudskú hodnotu. Však ako som bol predtým. Áno, presne o to ide, o preprogramovanie. No a tam je to, nie že zvláštne, ale nie... Ale do kamery rozprávaj, keď môžeš. Viem, verím tomu už dávno a viem, o čom sa hovoríme, alebo teda rozprávame, o čom hovorím, to fakt
existuje energia ľudského tela a tá energetická hodnota medzi ľuďmi. Tento to trošku chápe, alebo cíti, hlavne cíti, tak Dokonca by som povedal, že keď dokážem preprogramovať jedného človeka, tak dokážeme preprogramovať sami seba v jednom jedinom bode, že aj celé námestie. No v Trnave, ako vieš, som ti spomínal, existuje miesto, kde mŕtvi, ktorí tam zomreli a chránili toto mesto, preto sa Trnava volá Malý Rím, tak existuje energetické miesto, kde tí mŕtvi ustáli v časopriestorovej slučke, lenže oni mali tie svoje želania pre život, oni chceli žiť, mali svoje túžby, sny, všetko a táto energia tam ustála. A teraz, keď tam by došiel človek, jeden jediný, a želal by si želanie pre život, ja som do tohoto bol zasvetený, lebo zdánlivou náhodilosťou sa mi podarilo to miesto odhaliť. Vedel som, že tu niečo je. Zapal si. Zapal si. Vedel som, ale viem dnes už, že čierni mágovia toto miesto využívali. Vedeli o tom a vedia o tom. A mne sa to dostalo. A keby ste tam šli so sviečkou, lebo som to zase ja len preprogramoval, ešte predtým som vypustil video, kde som vypustil obrovský energeticko-informačný ochranný obal, ktorý ochráni ľudí. To je naozaj. Ja viem, o čom rozprávam. Tak čím viac ľudí tam dojde a vysloví prvé želanie, dneska ľudia tiež chcú žiť, chápeš ma? Majú svoje túžby, sny, želania a niekto im uberá. Ty si sa cítil v tom momente tak, ako sa cíti človek pred samovraždou, že nemá iné, podriadí sa. Aby si ma pochopil. Takto isto sa cíti človek tesne predtým, než sa hodí pod vlak alebo pred okno, opustí sa úplne a tým sa poddá. Preto ja som veľký bojovník proti dianetike. Je to umenie, ktoré akože dáva, ale človek opúšťa svoje energie a podriaduje sa tomu, čomu si sa podriadil ty. A to môžeš potvrdiť, že si to zažil. Že si sa úplne, a keby tam nebol treba ja, nedám ti ten dotyk kvantový, tak kto ví, či by ťa aj zachránil. To zase nemôžeš povedať, ale mohol by dojsť infarkt. Cítil som sa dosť zle. Dosť strašne zle. Opíš to, že kam by si to pripísal, tento pocit. Neviem, nedokážem to opísať, lebo hovorím, vidíš som to... Proste by si mohol v jednom momente umrieť. Takto som to, jak som to nazval, tak som to cítil, duša z bicykla. Áno. Lebo, že kera fučí a nemá ruku, aby si dala ventílek a zapchala sa, aspoň ako tak. A cítila, ak tá energia odchádza. Áno, presne. Že duša človeka je normálna, že nie, že som sa opustil, že chcem tu umrieť, ale jednoducho, že nezvládam Kedy deň to bol? tú energiu, sa to tak. A vieš, čo som spravil v piatok? Nie? Bol som zapáliť a toto venujem aj obci Šenkvice aj všetkým ľuďom na hrobe Silvii Bučekovej. Som bol zapáliť sviečku. Po viac ako 30 rokoch. Bol som tam, po pohrebe, na pohrebe som byť nemohol, ale už vtedy som vedel, že takéto nejaké veci sa dejú. A tam som došiel odpusteniu.